Konečne je tu. Táto nová 3, 6 mm wolfrámovo-karbidová frézovacia hlava je potešením pre milovníkov nástrojov. Ponúka rôzne typy frézovacích hlav pre rôzne aplikácie s jednostranným aj dvojstranným prevedením. Jednostranné frézovacie hlavy sú ideálne pre tvrdé materiály ako železo, meď alebo oceľ a sú perfektné na vrtanie, odrotovanie, odstraňovanie hrdze a leštenia. Režú rýchlo a bez zasekávania. Dvojstranné frézovacie hlavy sú určené pre mäkšie materiály ako drevo, plast alebo hliník. Povrch je hladký a bez triesok. Budete efektívnejší a dosiahnete čistejšie výsledky. Navyše, každá frézovacia hlava je presne brúsená. Extrémne ostrá a odolná voči opotrebovaniu. Vysoko účinná. Dlhotrvajúca. Žiadny kompromis vo výkone. Či už ste profesionál alebo domáci kutil, môžete rýchlo a jednoducho dokončiť akýkoľvek projekt. Jeden nástroj nahradí viacero profesionálnych nástrojov. Odolná voči vysokým teplotám. Nerozbitná. Ušetrite čas, námahu a peniaze. Táto frézovacia hlava z karbidu wolfrámu je perfektným spojencom vo vašej sade náradia.